Budeme dávať presné rozmery. Dobre, takže ideme tvoriť kružnicu, stred, polomer. Ťuknete si stred a dáte 50. Dobre? To je tá prvá kružnička. Prosím vás, bolo by dobré, kebyže si založíme viacero vrstiev. Aspoň 3 si dajte. Aspoň 3 si dajte. Jedna budú, že pomocné kružnice. Pomocné kružnice. Pomocné kružnice. Jednu si dajte rozeta. Dajte si, ako chcete, farbičku. Dobre? Takže prvé, čo sme urobili, dali sme krúžok a 50 polomer. Dobre? Kružnica, polomer 50. Máme? Sme v pomocných kružniciach. Dali sme tú prvú a dali sme ho koľko? 50. Dobre? Dajte si, prosím vás, ešte tú tretiu vrstvu pomocné 1 alebo pomocné 2 a dajte si ich inou farbou. Dobre? Dobre. Keď budeme mať, dajte sa do tej inej vrstvy, aby ste mali inú farbu. A ideme. Kružnice a zase stred polomér. Stred bude ale na kružnici a polomer odťuknete po stred predchádzajúcej kružnice. Hej? Ešte raz. Stred bol na kružnici a polomer som potiahla po stred tej druhej kružnice. Teraz. Moja zelená kružnička preťala túto kružnicu v dvoch bodoch. Že? Kam asi dám, keď chcem zopakovať príkaz, stačí mi ťuknúť Enter, že? A znovu budem robiť kružničku. Stred kružnice bude na priesečníku. Vidíte, kde som ťukla? Na priesečníku. Polomer bude v strede tej čiernej kružnice. Zase dám Enter. Stred kružnice bude na priesečníku tej zelenej a čiernej. A až po... Vidíš, a teraz som neťukla správne. Ešte raz. Kružnička, stred polomer, tu na... A stred tej čiernej kružnice. Okay. A takto vždy ideme na nasledujúci priesečník, dobre, a spojíme ho so stredom tej čiernej kružnice. Znovu zopakujete cez Enter a znovu spájate so stredom kružnice. Okay. Zase Enter, priesečník a spájate so stredom kružnice. Čiže koľko kružníc nám tam vznikne? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. A rozetu, vnútornú rozetu by sme mali. Vnútornú rozetu by sme mali. A teraz, že ako sa dopracovať k týmto oblúčikom? K týmto, hej? Presne. A teraz by som poprosila, že by ste možno skúsili
zapnúť inú vrstvu, aby ste videli, kde vám budú vychádzať tie kružničky. Zase nič iné, len kružnička s tým istým polomerom a ideme tam, kde sa vám pretínajú tie vonkajšie kružničky a spojíte s priesečníkom na tej čiernej. Ešte raz. Stred bol v priesečníku týchto dvoch vonkajších zelených a potiahla som to polomer po tú čiernu kružničku. Hej. Zopakujem zase vonkajší a po najbližší priesečník na čiernej kružničke. Zopakujem vonkajší a po najbližšiu. Zopakujem príkaz vonkajší a po najbližšiu. Zopakujem príkaz vonkajší a po najbližšiu. A posledná, zopakujem príkaz vonkajší a po najbližšiu. Ja si posuniem tento obrázok vedľa, aby sa mi neprekrývali. Čiže k takémuto niečomu sa dopracujete, hej? Čo ešte musíme urobiť? Čo ešte musíme urobiť? Aby sme dostali len orezať. Čiže ideme čo? Ožísnúť. A buď ťaháte, hej, dookola, to je na vás, a orezávate. Nedá sa vám to ťahať? Hej. Alebo už potom len mažete. Počkaj, chytila som aj to, čo som nemala. Buď orezávaním, no. A dopracovali sme sa k nášmu prvku. Kto bude veľmi chcieť, tak si zopakuje šrafovanie. Hej. Zvolí si nejaké pekné farbičky, čarbičky, ktoré sa mu páčia. A môže zvýrazniť tú rozetku. Podarilo sa vám? Toto sa volá, že krásny zlatý rez. S čím sme pracovali? V podstate sme pracovali s krúžnicami a je to krúžnica o tom istom polomere. S tým, že sme využili tak trošku vpísané a opísané trojuholníky, ale môžeme si potom pozrieť skripta, kde je to rozpísané. K tomuto by sme sa mali dneska v podstate dopracovať. Bolo by dobré, keďže my už vieme, že použiť nejaké to kótovanie, tak možno aspoň zo jednu priamu kótu. Hej. Čiže nejaké to kótovanie využiť a plus možno polomer aspoň tej jednej kružničky chytiť. No. Nastavte si potom výkres na A4. Môžete s kľudom vyšrafovať, nech je to krajšie. Skúste si nastaviť tú A4 na výšku. Hej, nie na šírku, ale dajte si A4 na výšku. Dajte si
mierku 1:1. Pozor, dajte si ten vonkajší rámik potom netlačiteľný, hej, že keď aj budete mať nejaké to ohraničenie, tak si to urobte tak, aby bolo potom netlačiteľné. No a posledné, čo nám v podstate treba spraviť nejaké popisové pole, tabuľku popisového pola, čiže to už je na vás. Stačí tam, že vyhotoví, názov bude, počkajte, pozrieme. Názov bude 6-ramenná ružica. Dobre. Názov bude 6-ramenná ružica. Vyhotovil napríklad, hej, Garaj, trieda 3G a dátum. To je všetko, čo treba do popisového pola. Keď to budete mať, tak to dáte tlačiť do PDF-ka. Dobre? Ešte raz, názov 6-ramenná ružica, vyhotovil, dátum, trieda. Keď to budete mať,